Poviete vizážistovi alebo vizážistke, keď sa na seba pozriete do zrkadla, že toto nechcem odlíčiť a na novo? Nie, skôr je to o tom, že sa ma vizážista spýta, že čo ideme robiť, aký štýl ideme robiť. Ja len poviem, že možno takto a takto. Mám taký outfit, tak sa my pozrieme na to a zhodneme, že čo by sme chceli a úplne to nechávam na ňo. A práve kvôli tomu sa zverujem do rúk ľuďom, ktorých už poznám i kvalitu, aj že si sadneme, že sa cítime, že vieme, čo chceme, že proste nekontrolujeme. Ja si sadnem, my klebetíme, kecame a po 2 hodinách sa postavím, mne sa pozrie do zrkadla a poviem, že wow, že zase som iná žena, ale zase sa páčim sama sebe. Keď odchádzate z domu na takúto akciu, čo si poviete pri pohľade do zrkadla naposledy? Tak cítim sa dobre, lebo v tom bežnom živote ja sa vôbec nemalujem. Dokonca teraz som už taká lenivá, že už vôbec. Predtým to bolo tak, že make-up a trošku, teraz už vôbec. A keď raz za čas niekde idem, nechodím veľmi často, tak si to užívam. A vlastne teším sa na spoločnosť ľudí, s ktorými sa opäť stretnem.